a vítam vás do tohto videa, rovno aj prvej časti zo série proste Lego Fortnite. Budem rád, keď dáte like, odber na toto video a môžeme ísť na to, čiže už je tu loading screena, čiže ja to strihnem. Dobre, už som tu a čo tu je? Co tu je za... Ja sľubujem, že ja som tu vôbec nič také nestával. Že toto je prvýkrát. Aha, ja som v dedine. Dobre, blablabla. Crafting menu je toto, dobre. Teraz hrajem prvýkrát Lego Fortnite. Beriem si kameň, naťahnem drevo. Hlavne dostal. Dobre, tu sú také zvieratá. To je aké pekné. Je to ich fajne, idem pif. Mají kritikali, poď sem. Poď sem aj ty. Fajne, mám meso. Zborám si trochu kameňa. Co tu je? To je vlk. Fajne, ja som zabil vlka. To vôbec nebolo ťažké. To je jak Minecraft, keby som hral. Možno trochu iný. Zbieram poriadne veľa vecí, aby som mohol potom poriadne veľa craftiť. Máme kameň, si vycraftím krompáč. Toto video nebude veľmi... tu je hovno. OK, dobre, toto video nebude veľmi dlhé. Také 10-15 minútové. Bo ja to točím neskoro večer. No. Pre mňa je neskoro večer o 9:30, čiže tak. Pre koho je neskoro večer o 11:00, tak pre mňa je to o 9:30. Si točím to neskoro večer a nechcem to robiť už na to. Joj, to som ma opalilo. Poďme. Stavím do kapaluk. Dobre, fajne. To dá vyťažiť, hej. To je drevo, dobre. No mám veľa dreva, už som tento obrovský strom vyťažím a pôjdem asi kameň. Dobre. Tu nás zoberiem jedno drevo, no a ešte jedlo si zoberiem. Dobre, čiže kavečko, no a idem variť, čiže najprv si nájdem miesto, kde by som chcel bývať. Razberry. Čo nemôžem zobrať, kamo? Tak. Dobre, no čiže ja najprv si musím nájsť miesto, kde budem bývať. Budem mať dom. A ja by som asi niekde tu budem bývať. Čiže kvečko, no mám rôzne veci nastavenie. Torčku potrebujem, to si urobím, ale najprv tak.
Jaj, ale jak to mám otočiť? Jaj, rotate, tak to dobré. Či ja si ho dám tak. Prečo by som nemohol cez dážď? Kamo, akurát toto tu napostavím, že can use in rain a začne pršať. Počkaj, skúsim. Toto nie. Dom. Oj! Mňa tu pavúk zabíja. Neverím. Dobre, či je... Urobím si krompač. Alebo pickaxe. Tak, dobre, už ho mám. Tu je... Čo tu robím? Tu... Štít, na to potrebujem iné veci. A torčku si urobím. Dobre. Čiže skôr otvorím toto, tak, a urobiť nejaký dom. Čiže asi z takýchto kociek. Čiže tak. To je také dobré stavanie. Ale no veľmi, no také ťažšie. Joj, neviem trafiť to miesto. Neverím. Tak, takú menšiu bejsku si tu urobím. Nechceme mať veľmi veľkú. Pre začiatok, potom si urobím nejaký dom, normálny. Zatiaľ si tu iba urobím ohraničenie. Čiže... Však teda v tom mieste nie... Dobre, neverím. Tak, teraz to pôjde trošku hore. Tak, a teraz. Tak. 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 No, už mi to ide. No, ja viem dobre stavať. No, ja som normálne builder. Aha, už nemám drevo. Tak ideme ťažiť drevo. No tak čo už. Ale nie je to také zlatené ako Fortnite. Tak, fajne veľa dreva. Zoberieme raz pery. Alebo maliny. Hej, ty tu ešte ku mne ideš, hej? Krava. Mám trochu dreva, to by mi malo stať. Čo to je? A to je mäso. No dobre, toto. Tu máš. Potom to urobím s nejakými inými blokmi, dvojvrstvové. Počujem sem do bloka, ale... Oj! Nie, on ma zabil. Respawn. Come on, fail. Rýchlo. Rýchlo. No dobre, a ja som... Tu na jas. Kýtač budem dožovať. OK. Mám backpack. No, poď ten vlk. Vlk dostane.
O, jak sa ma bojí? Co? Co tu oni strieľajú? Oni sú s tým vlkom. Dostal. Tak. Dostanem jednu točku. A rýchlo. Čiže dom, toto, posteľ. A kde môžem dať posteľ? Prečo tu na nemôžem dať? Kde môžem dať posteľ? Bež. To ju nemôžem postaviť, nie? Preto. Jaj. Máme ďalší vlk. To skeleton. Alebo kostlivec. Dobre, už som uzdrhal. A tam tu. OK. Oj. Najzwyżej drogą urobím si dom a končím video. Potom menší fail a tak. Joj. To môžeme si niečo žiť. Dobre. Joj, už po mne strieľajú. Tuda čo je? Rýchlo, bež. Dobre. Tak. Co tu je? Hej, on tu je. Oj. To nejdu. Čo? Dobre, vylezol som. Tak, sa dohybujem. Toto bude moja bejska. Ja si chcem postaviť... O, tu je dáka. No. Dobre, sú fajné veci. Nie, ja si ju tu nechám práve. Co tu veľký mu robím dobre. Što bude? No, collect wood. Ešte pár neviem naťažiť. Čo je veľká, ale jak keď sa to nemôže dostať? Či môže? No, tam je ďaleko. Ďalšia truhla. O, tu aspoň nedá, čo by sa dalo už využiť. Kukurica. Dobre, čiže... Ja si tu idem urobiť menší barak. Čiže toto... Už si môžem konečne urobiť posteľ, kámo. Tam si začal sem. Ale ešte nejdem spať.
si chcem urobiť dom. Dobre, či je? Floor. Tak. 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 To bude nakrivo, ja to tak nechcem. A to aj dám potom. Počkať, jak? Ja, lebo nemám drevo. Tak. Steny. Prvá stena. Druhá. Tretia. Štvrtá. Tak teraz to otočím. Prvá. Tak otočím. Zase nemám materiál. Tak si zoberiem polovicu. Mám materiál, ale nemôžem ho položiť, ale musím takto. Čiže nechám si to takto. Teraz si beriem toto. Dobre, tak to už tu nemôžem dať. Tu by som nemohol, ale tu by som mohol. Ne. Zoberiem si strechu, takú. Neverím. Jo, to je... Ja to nekomentujem. Počkaj, jak to mám zničiť? Počkaj, či je. Skúsim. Počkať. Skočím sem. Ja na to niečím. Kámo. Myslím, že ja to roztrihnem a uvidíme sa, keď už to bude hotové, ako ten dom. Od teraz. Dobre, už som späť, viete, čo som sa rozhodol, nebudem robiť strechu. Proste môj dom zostane taký bez strechy. Strechu mi netreba, či neviem, či tuto by mi dal tiež na krivo, jak furt, inak. Po nej. Dobre. A niečo je proste. Sa trochu dám.
Zničť tú posteľ konečne. Neverím. Ja sa tu rozpadla na kusky. No čiže toto. Dobre, ja už to stále nebudem, toto bude moja mieska. Čiže tu postavíme toto. Tak, fajne, presne mi to tu išlo. Takto. Dobre. Posteľ. Dom. Teda toto. Posteľ. A posteľ si dám sem. Dozadu. Tak. Teraz ešte čo tu také môžem urobiť? Toto, OK. OK. No si urobím. Aha, mne na to treba kemp. A ja nemám kemp. A, počkaj. Campfire. Torčku nemám. No tak si idem urobiť torčku. Tak. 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 Dobre, mám torčku. Kvečko. Campfire. Viete čo? Ja to tu najprv skopím. Všetko tu urobím proste ploché, nič tu nezostane. A potom sa vám ozvem. Čiže hneď som späť. No dobre, už som späť a všetko som tu vyťažil. Čiže kvečko, campfire a dám si ho niekde do stredu. Tak. Dobre. Teraz môžem robiť dedinu. Kde to môžem dať? Kde to mám dať? Kam to mám dať? Nebudem to robiť. Čiže... OK, toto sa mi zíde. Toto si dám. Dobre, postavené. User dobre miliard. Môžem robiť toto, dobre. Spravím potom. Tu nič není. Čiže... Toto bude pre tento diel všetko. Ak ste ho dopozerali až sem, tak sa vám pravdepodobne páčil. Nezabudnite dať like, odber, zvonček, aby vám neušlo ďalšie video. No a uvidíme sa na budúce. Čus.